Jasná správa. Podcast o dobrom leadershipe z dielne Expert klubu. Prinášajú Ivka a Lucka. Jasné, zrozumiteľné, príbehové rozhovory, ako viesť seba a iných. Prešli 3 týždne a my sme tu opäť s jasnou správou z dobrého leadershipu. Ivi, ahoj. Ahoj Lucka, ahoj Mirko, ahojte všetci. Ja to tak rovno vykopnem, lebo aj v predchádzajúcej časti som si požičala vety môjho ocina. Tak do dnešnej témy sa mi hodí tá jeho povestná vetička, že pozeraj, z čoho žiješ. Tak dnes sa pozrieme na to, ako v rámci majstrovských zručností je veľmi dôležitým krokom v rámci vedenia buď seba rozhovoru, alebo rozhovoru s tímom, popis reality. Takže ideme sa dnes pozrieť na to, čo všetko a ako sa máme pozerať na tú realitu. A mne tá veta, že pozeraj, z čoho žiješ, dlho liedla na nervy, lebo vo mne vyvolávala rôzne emócie a som tam vnímala kadečo za tou vetou. Takže aj dnes sa pozrieme naozaj z rôznych uhlov pohľadu na tú realitu, že možno, že ako sa na ňu pozerať, ako sa líder pozerá na realitu, či len očami, alebo aj počúva, alebo čo ešte tam vlastne on robí, keď popisuje tú realitu a prečo je to dôležité sa na tú realitu pozrieť a ako. Nebudem prezrádzať, že ako, ale určite sa k tomu dostaneme. Pozrieme sa na realitu ako na realitu. Ako na realitu. Ja mám túto pasáž v rámci toho dobrého leadershipu veľmi rada. Mm-hmm. Lebo mne častokrát ten popis tej reality, ja tam dodám, a budeme sa okolo toho krútiť, popis reality bez hodnotenia, a mne častokrát pomohol aj pri stanovení cieľa. Uh-huh. A to bolo zvlášť vtedy, keď som prišla do nového manažmentu, do nejakej novej firmy. Uh-huh. A skôr ako som si stanovila cieľ, tak som si popísala realitu, alebo inak povedané, zistila realitu, zistila fakty. Uh-huh. A mne práve toto, keď som tak s chladnou hlavou, by som mohla povedať, že to je tiež tá zručnosť, s chladnou hlavou vnímať, je to také, aké to je. Uh-huh. Mne to práve pomohlo sa odraziť čo ďalej. A my teda dávame v rámci tej pomocnej ruky, lídrom do ruky, ten nástroj popis reality, pretože popísaná realita cez fakty, ona umožňuje fokus na jasný cieľ. Alebo ten jasný cieľ, o ktorom sme hovorili, sa stáva práve tým, že sa fokusneme na to, čo potrebujeme urobiť prvé, druhé, tretie. Ale predtým, ako to zacielime a pustíme sa do práce, tak potrebujeme sa pozrieť na to, aká tá realita v skutočnosti je. Uh-huh. A ja tam vnímam také záľudnosti. Ja mám nejak tendenciu teraz vyťahovať záľudnosti a nerozprávať len z takej perspektívy, aké to bude úžasné, keď popíšete realitu. Ale aj to je realita, že skonštatovať, že sú tam určité pásce, ak to tak môžem nazvať, ktoré vychádzajú aj z takých tradičných myšlienkových vzorcov. Jedna z nich je, že my tú realitu vnímame cez zmysly. My, jak si hovorila o ocinovi, tak pozri sa, vnímame to cez oči, vnímame to cez pocity, vnímame to cez uši, počujeme, čo nám tí ľudia hovoria, vidíme, že to nie je veselé, vidíme to na nejakých konkrétnych veciach, že tá realita je tak, nie tá konečná, cielená. A vidíme, že máme nejaký pocit z toho, že tí ľudia sú namosúrení napríklad, nesprávajú sa, ako by sa mali, nemáme z toho dobrý pocit. Častokrát hovoríme, nemám z toho dobrý pocit. A to všetko je, cez tie zmysly vnímame tú realitu a my si vytvárame nejaký názor. My si vytvárame nejaký pohľad a tam sa to už spúšťa. Tam sa spúšťajú také rôzne komenty do tej reality. A my práve hovoríme cez tento nástroj popis reality, hovoríme, že popíš tú realitu len taká, aká je, a ktorú vnímaš cez tie zmysly a nedávaj im ďalší príbeh.
Hej, my tam dávame ďalší príbeh. Hej, my na základe aj často predchádzajúcich skúseností tú realitu filtrujeme cez tú skúsenosť a určite vieme, že to tak je a pritom to tak vôbec nemusí byť. Hej? Myslím, Mark Twain povedal, že ľudia sú schopní vytvárať rôzne scenáre reality a pričom 90% toho sa nikdy nestane, alebo ani nikdy nestalo a nebolo to tak. Ale my cez tú minulú skúsenosť máme tendenciu tú realitu ohýbať a nevnímame ju taká, aká v skutočnosti je. A ja si myslím, že to je jedna veľmi taká oslobodzujúca zručnosť, pretože ako náhle ja tam nevytváram príbehy, ale len vnímam, aké to je, asi na tú žeravú platňu nebudem hovoriť, vidím, že je studená, keď vnímam to teplo, ktoré z toho sála, takže je tam aj ten možno hmat a možno nejaký taký ten pocit, že ide to teplo, tak budem sa na to pozerať také, aké to je a nebudem hovoriť, a čo keď nevypol si tú platňu, preto je to žeravé. To je ten príbeh za tým, no je tam žeravá platňa. Ja mám rada jeden výrok mojej mentorky v koučovaní, ktorá povedala, že to je tak ako že napečiem buchty a ponúknem to partnerovi a poviem mu, napiekla som buchty, dáš si? A on povie, daj mi pokoj s tými buchtami, stále pečeš len tie buchty. A ja na to poviem, OK. Hej? Namiesto toho, aby som teda sa chytila pozvánky do toho dialógu, možno do toho príbehu, ktorý úplne potre tie buchty, hej? Ale nás odvedie mimo buchiet a možno do 17. storočia, čo si kedy povedal mojej mame vtedy a vtedy, hej? Dokážeme v podstate iba skonštatovať OK, hej? A vnímať, že asi ho niečo nahnevalo, možno to vôbec nemá spoločné nič s tými buchtami. A takisto je to aj v tímoch, hej? Že ten človek, ktorý ma napríklad na tej porade nevníma, neznamená, že to je človek, ktorý je nevnímajúci alebo ho to nezaujíma, ale ja vnímam iba, že ma stratil možno pozornosť, že si robí niečo iné, ale ja sa môžem spýtať, že či potrebuje nejaký čas, a to som už asi odbehla, pretože tá realita nás pozýva aj k inému konaniu. Samozrejme môžem vybuchnúť a povedať, nikto ma tu nepočúva, hej, a môžem zovšeobecniť, alebo môžem teda skonštatovať, alebo teda spýtať sa a vnímať, že teda nepočúva a spýtať sa následne, že či potrebuje nejaký čas niečo doriešiť a tak ďalej. Ale to asi bude predmetom ďalej. Už som sa nehala strhnúť. Dokazujem, že toto je moja veľmi obľúbená časť. Ale ocenilo tam veľmi veľa cenného, lebo ja som tam počula, že aký by bol v podstate jednoduchý ten náš život, keby sme naozaj tie scenáre a príbehy povypínali. A nájsť tú zručnosť, a je to zručnosť, ktorú si vieme vybudovať. A myslím si, že tam práve potrebujeme zapnúť všetky tie zmysly, aby nás, lebo oči, uši a možno hmat nám dajú nejaké informácie, ale možno, že dôležitejšie informácie nám do tej popisu tej reality dajú tie zmysly, ktoré tak bežne ako keby nás neučia aj v škole, že máme. A to je práve, ty si povedala, že to cítenie. Lebo cítiť vieme iba v tomto okamihu. Nevieme cítiť minulosť, tam máme iba nejakú spomienku a máme tam stopu, ale to, že sa ten človek, možno že aj na tej porade, keby sme nacítili, že on sa v tomto okamihu nejako takto cíti a nebudeme si tam vytvárať nejaký zasa vzorec. Čiže mi tam išlo, že naozaj pri tom popise reality ustáť to, že naozaj z takého nadhľadu sa pozrieť a s odvahou pomenovať, že proste je to takto, ale už zastaviť tú myseľ, ktorá by chcela zovšeobecňovať alebo vrácať sa veľmi do minulosti a vytvárať nejaké špekulácie. Takže naozaj taký pravdivý popis reality, čo vidím, počujem a cítim tu a teraz v prítomnosti. Veď to je práve to. Dokázať vnímať tú realitu. Realita si pýta, že ona je reálna teraz. A aká je pravdepodobnosť, že to, čo je teraz, je diametrálne odlišné od toho, čo sme zažili v minulosti. Alebo len
o niečo iné, ako sme zažili v minulosti. Je tam vysoká pravdepodobnosť, že to tak bude. A naučiť sa tú realitu pomenovať taká, aká je jedna zručnosť, ktorá je zároveň prinášajúca veľmi takú ľahkosť do ďalšieho rozhodovania. Hej. Ja ale musím spomenúť ešte taký vedľajší efekt, keď som si na konkrétneho človeka, ktorý, keď som ho prvýkrát zažila na porade, tak presne, bol nekoncentrovaný a niečo si tam ťukal, písal a vôbec nevnímal, čo hovorím. A mne sa vyjavil také pokračovanie toho, že som iba skonštatovala, že ja počkám, že tá súvislosť bola tá, že on mi to vrátil s odstupom času a povedal, že si to veľmi vážil. Že som takto zareagovala. A ja si práve myslím, že tá súvislosť je s tým spojená v duchu, že my aj takto vytvárame takéto bezpečné prostredie, kde všade počúvame, vytvárajte bezpečné prostredie, lebo vtedy sa vám ľudia otvoria, vtedy vám reagujú správnejšie, otvorenejšie, angažovanejšie, motivovanejšie. Ale opäť to znamená, že ten líder má zručnosti, ktoré to bezpečné prostredie pomáhajú vytvárať, respektíve vytvárajú. Ja si práve myslím, že keď sa v tomto skutočne tak zručníme, tak vie byť to veľmi nápomocný nástroj aj pre také tie ďalšie kroky, ktoré ten líder potrebuje vytvárať v tom tíme. Je tam s tým bezpečným prostredím išlo aj v spojitosti s tým, že sme povedali, že tak pravdivo pomenovať tú realitu, že čo je vlastne to pravdivé. Je, že naozaj líder asi má, alebo každý máme svoju pravdu, každý máme nejaký svoj uhol pohľadu na danú situáciu a práve tá zručnosť vidieť realitu z rôznych uhlov pohľadu a nie len z toho svojho, ale aj z toho, ako to vidia ostatní v tíme, a bez hodnotenia. To je asi ten parameter, že tam nebudem si niečo domýšľať a vytvárať nejaké domnienky, ale opýtam sa, ako to ten človek vidí, čo počuje, čo cíti, možno a tak vlastne vyskladať tú realitu v tíme. Ja som určite za to, aby popísali tú realitu, ako vidia ten stav, keď zoberieme napríklad nejakú firmu, nejaký tím, aby povedali tí členovia tímu, ako to vidia. A aby iba jednoducho zopakovali, je to takto. Našiel som takéto a takéto pohľady, vyjadrili ste sa v tomto a v tomto. A tie pasce toho celého je, že my okamžite skočíme do hodnotenia, alebo napríklad do formy, že sa z toho chceme ako keby vyvliecť. To sa stalo preto, lebo keby som mal toto, vedel, keby mi ten odovzdal to, a to sú bežné zárodky konfliktov, ktoré sa, pokiaľ sa nevyriešia, tak oni tam zostávajú jak zabudnuté špinavé ponožky niekde v kúte a oni jednoducho časom budú smrdiť a smrdiť viac. To znamená, že ak takéto niečo nastane, tak ja myslím, že je správne to zastaviť a pomenovať to. Iba mi pomenujte, aké to je teraz, aké to je v tomto momente a nezaoberať sa tým, čo kto spôsobil a nespôsobil, pretože to je predmetom práve toho cieľa, ktorý vznikne na základe toho, keď tú realitu pomenujeme taká, aká je. Pretože ak ja zistím, že teraz je to nedostatočné, je tam zabudnuté nejaké dáta, nejaké produkty, niečo sa zabudlo v tom procese, tak ja môžem mať cieľ, že poďme to teda zmeniť a poďme zabezpečiť ten proces tak. A to sú tie dielčie kroky, ktoré mi pomáhajú k tomu veľkému cieľu. Ja jednoducho potrebujem sa venovať tomu a viem sa k tomu dostať tým, že ja len popíšem tú realitu a zamyslím sa, je to také, aké to je, čo môžeme spraviť preto, aby to bolo iné. To je pekné. Mne teraz veľakrát, keď sme pracovali s tímami, tak alebo aj keď sa pri zmene manažérov alebo pri zmene toho lídra, ty si povedala, že keď si začala pracovať s novým tímom, takže veľakrát bol práve ten popis reality predtým, než si stanovila cieľ. A veľakrát ja som zažívala s tímami to, že prišiel tam nový líder a už rovno s cieľom, že čo on chce urobiť. Bez toho, aby si tú realitu zmapoval najprv. A tam automaticky naskočilo
na základe skúseností a domnienok toho týmu, že zase to teraz niečo si prišiel vymyslieť. Čiže pracovať, tá zručnosť, pracovať s realitou je naozaj inak, alebo sa pracuje, keď tú realitu, keď ešte ani nemáme stanovený cieľ, tak tá realita má iný zámer, iný zmysel, ako keď už máme cieľ a tiež vieme pracovať s tým, že popisujeme tú realitu a k tomu cieľu sa iba ako keby vrátime ako takému majáku. Ak my nezmapujeme tú realitu a stanovíme cieľ bez toho, že by sme popísali tú realitu, tak sa môže stať, že ten cieľ je nereálny. Hej? Teraz ma tak napadlo, že realita a reálny. Hej, že ten cieľ ako keby robí podporu tomu, že tá realita tam jednoducho musí byť braná v potaz a musí sa s ňou pracovať, pretože ona tak aj kontroluje, že či ten cieľ, ktorý si stanovíme, je reálny alebo nereálny. Ja som veľakrát zažila v mojej praxi, že sme dostali nereálny cieľ bez toho a práve to súviselo s tým, že sme nezmapovali tú realitu. Napríklad len tým, že bolo dostatočne sexy zvýšiť obrad a chcieť zvýšiť obrad o 150% bez toho, že by sme sa pozreli na to, či to vôbec tá realita tomu napovedá, či je to vystavané tak, že je to reálne. Takže tá realita veľmi pomáha tej realite toho cieľa. A ona aj tak ukľudňuje ten tím. Ja si myslím, že keď ten tím čelí tomu, že vážený, my sa nachádzame v takomto stave a tá realita je taká, aká je a nedáme do toho také tie prívlastky, nielen príbehy, ale aj prívlastky, je to katastrofa, alebo to som nečakal, že je to až takéto zlé. To som zvedavá, koľko nám bude trvať, aby sme sa z tohto vyhrabali. Vidím to, že tento rok žiadne odmeny nebudú. Toto je komunikácia, ktorá môže vychádzať z tej reality, ktorá nie je veľmi veselá. Ale ja si myslím, keď sa nad tým tak zamyslíte, čo to robí s tými ľuďmi, keď takýmto spôsobom komunikujeme. To, čo si myslím ja, je držať sa presne toho, že realita je taká, aká je a povedať, toto je realita. A v tých ďalších krokoch vyzbierať tie nápady, ale nechcem predbiehať, lebo to si asi necháme. To je mimochodom to očko v tom grow, že pracujeme práve s tou explóziou nápadov a tie nápady neprídu s tlakom. Tie nápady neprídu s tým, že ja paralizujem ten tím z toho, že nebudú tento rok odmeny, lebo tá realita je katastrofa a z tohto sa vyhrabeme až o 10 rokov. Vytvára to opäť taký ten vnútorný pocit, že má toto vôbec zmysel. Ale my pracujeme s tými zručnosťami tak, aby sme stále ten zmysel, tie hodnoty a ten dôvod, prečo sme spolu ako tíme, my ho potrebujeme udržiavať. A mne niekedy dostávam také konštatovanie, a určite si na to spomenieš, keď nám tí účastníci tých našich tréningov hovoria, že ale to je také jednoduché, čo nám tu hovoríte. A ja hovorím, a z akého dôvodu by to takto jednoduché nemalo byť? Pretože to je v podstate len o tom, že nedramatizovať tie veci. Veľakrát počujem, my to tak komplikujeme. A v tej komplikácii to je jak bludisko. Všade, kde sa pozrieme, tak na každom kroku nachádzate niečo, čo treba opraviť, ošetriť, vymazať, zmeniť. A to je príliš veľa práce. Namiesto toho, aby sme upratali ten stôl, a dali, veď učíme sa zónovať stoly, že aby bol poriadok na stole, tak ozónujme aj to, že tam hore máme ten cieľ, ten jasný cieľ a poďme sa teraz pozrieť na to a realita je takáto vážená, je taká, aká je a poďme sa pozrieť na to, čo vieme urobiť preto, aby sme sa k tomu cieľu približovali. Tým, či my budeme dávať viacej príbehov a viacej hodnotení tej realite, tým my pýta sa mi tam otázka, vzdialujeme sa alebo sa približujeme k tomu cieľu? Ja som si musela, keď som si dala túto otázku, tak som si musela odpovedať, no ale moja, ty sa niekde odkláňa, že ty si teraz zliezla z tej diaľnice, si zliezla na nejakú bočnú cestu, kde dostaneš asi aj defekt a budeš tam musieť sa dlho zdržať a
prejsť všetky zásoby a budete to unavovať. Takže tá realita nám má práve napomôcť, aby sme už prijali, že sa to stalo. Áno. A poďme sa pozrieť na to, či tým, že sa to stalo, nepotrebujeme predtým, ako sa pustíme do tých krokov vedúce k cieľu, nemusíme niečo opraviť, vymeniť kolesa, alebo vymeniť možno nejaké vstupy, ja neviem, hej, možno nejaký nový report. Všetky tieto veci sa potrebujeme pozrieť, či nepotrebujeme opraviť, doplniť, aby sme mohli postupovať k tomu cieľu, lebo ináč sa neskutočne zdržíme. Mne tam ide, že až vytvoriť takéto prostredie v tíme, kedy je vlastne všetko v poriadku. Hej, kedy je v poriadku aj to, že to nie je v poriadku. Hej, neviem, či je to zrozumiteľné. Pre mňa hej. Lebo to nie je, že zatváranie očí, to je práve to, že s odvahou a pravdivo pomenovať fakty aj, že niečo nefunguje, ale to neznamená, že to nie je v poriadku. Hej, že zručnosťou lídra, ktorý nehodnotí a nebude vytvárať tie špekulácie a príbehy a domnienky, je práve to, že fakticky pomenuje, dobre, tak toto sme priatelia. Áno. Hej, toto je úplne, že na prd. A pomenovať to, že čo sa možno pokazilo, kde boli chyby, ale zároveň vytvoriť tú atmosféru v tíme, že je to v poriadku. Hej, že už dokážeme sa na to pozrieť a na všetko je riešenie. Tam už hľadáme možnosti a kroky, ako to opraviť, napraviť, poprípade doplniť. Ale vytvoriť naozaj to, že je to v poriadku, že môžeme sa pozrieť pod ten koberec a nebudeme sa tváriť, že tá špina pod tým kobercom nie je, lebo to tam bude iba hniť a smrtkať. Ja som sa tak troška pousmiala, keď si dala odmlku na to slovo, ktoré si chcela vysloviť. Vážený, toto sme. Ja si niekedy myslím, že tie slová, ktoré znejú hrubo, ani nie sú nadávkami, ale sú veľmi trefným pomenovaním. Ale zároveň dávajú takú neformálnosť tomu a nie taký tlak. My nemáme ako ľudia radi konflikty a nemáme radi ani, keď je na nás vyvíjaný tlak a keď sa nemôžeme rozhodnúť. My sa tu bavíme o tom, že táto forma popisu reality má napomôcť tomu, že nezavreme tie kohútiky tej mysle, ktorá je schopná generovať nové možnosti a nachádzať riešenia. Pretože ten dobrý leadership je orientovaný na to, nachádzame riešenia, neplačme nad rozliatým mliekom, stalo sa, my to už nevieme vrátiť späť. To, čo je tá naša najväčšia sila a to, čo je sila tej ľudskej mysle a toho celého je práve tá kreativita, generovať riešenia, generovať nápady a my to iba zabíjame tým, keď vytvárame dodatočné hodnotenia, dávame tam scenáre, dávame tam vinu, dávame tam, častokrát krivdíme. Toto všetko napomáha, zatvára pomyselný ten prúd toho najvzácnejšieho, čo má ľudská myseľ, a to je kreativita a vidieť možnosti. Ja ale ešte chcem predsa len spomenúť jednu vec, ja som sa s ňou pomerne často stretávala, že pri tom mapovaní tej reality môže vzniknúť taká zaujímavá situácia, že niektorí ľudia vám nosia tú realitu popísanú spôsobom, že chcú ju troška ohýbať cez svoju aktivitu a prinášajú zaručenie dobré informácie o tom, ako to funguje, respektíve ako to nefunguje. A ja som tam vždy spozornila, keď niekto bez toho, že by som sa ho možno pýtala, vyzvala alebo viedla s ním rozhovorom, bol až taký prehnane aktívny v tom, aby mi doniesol nejakú informáciu. Ja myslím, že je to jasné, čo chcem povedať, lebo teraz používam diplomatický jazyk. Ale poviem to tak, bonzovanie. Častokrát som to stretla sa s tým, že ľudia mali tendenciu pokazovať na niekoho, že tento nerobí dobre a iba ma upozorňujú, že tento to nerobí dobre. A napadli ma také 3 Sokratové sitá, ktoré by som možno vytiahla. Ja sa toho veľmi držím a celý život sa toho držím a musím povedať, že aj v takom súkromnom živote aj deti, keď chodili do školy, tak som sa cez to tak nejak vedela upratať a udržať. A je to jedno sito, že tie informácie by sme mali vždy prehnať cez tie 3 sitá. A to jedno sito je sito pravdivosti, či to je skutočne pravdivé. A my nevieme, či je alebo nie je, ale treba tú informáciu iba zobrať, že toto je informácia, ktorú potrebujem overiť. Či je pravdivá. A to je práve to, že my tu nevieme dať návod, ako to overiť, ale to je už tá úloha toho lídra, ktorý prejavuje určitú mieru flexibility v tomu, že
nedostane na všetko návod, ale že premýšľa, že je toto pravdivé, podľa čoho to viem, či je to pravdivé, tak viem to overiť. Ale ja viem aj dotyčného sa spýtať, nakoľko zaručene mi viete povedať, že je toto pravdivé. A toto sú práve tie otázky, tie zručnosti toho lídra, ktoré veľmi takým nepriamým spôsobom aj povedia, že vy nebudete príjmať informácie len na základe toho, že niekto vám priniesol aktívne informáciu, ktorá by vám mala kvázi pomôcť, ale držať sa skutočne tej objektívnosti aj v takýchto zákutiach, ktoré niekedy tí ľudia môžu vymýšľať. A ja zase nehovorím, že to je zlý človek, ja myslím, že len má naučený nejaký myšlienkový vzorec. Takže to síto pravdivosti je veľmi užitočné aj sa spýtať, je to pravdivé, čo mi hovorí, že nakoľko si istý, že to je pravdivé a na základe čoho to tvrdíš. Hej? Takže tá racionálna myseľ nám v tomto, ako sme hovorili veľa o pocitoch, tak myslím si, že tá racionálna myseľ má rovnakú mieru potreby byť v pozornosti ako tie pocity a je to tak veľmi zaujímavé, dobré kombo. Fakty versus pocity. Potom je tam to sito, či je to dobré, že mi to hovorí, či to vie niečomu pomôcť a čomu konkrétne. A spýtať sa, keď mi to hovoríš, k čomu to môže slúžiť táto informácia, čo je na tom dobré, čomu to vie pomôcť. Hej? To je tiež jedna otázka, ktorá vždy tých ľudí ako keby primela k tomu, aby začali inak nad tým premýšľať a nie len k tomu, že ten zámer, a opäť je tam ten zámer, bol možno individuálny nejaký prospech alebo individuálny cieľ. No a tretie sito je sito užitočnosti a to je, nakoľko je to užitočné pre danú situáciu, v ktorej sa nachádzame, nakoľko je to užitočné pre tú realitu, ktorú momentálne žijeme. A mne paradoxne toto sito častokrát aj pomáhalo s tým, že pri tom generovaní alebo pomenovaní tej reality v takej slobode a bez takého hodnotenia často prináša to, že nám tam prichádzajú aj rôzne nové nápady, možno nové ciele, ale tá otázka, že nakoľko je užitočné sa teraz venovať tomuto cieľu, tomuto konkrétnemu cieľu, ktorý vyplynul z tejto reality, nám tiež môže poslúžiť ako orientácia v prioritách a nasmerovať nás, ktorý ten cieľ má predsa len prednosť pred tým druhým. To sú nádherné sitá. Vedome s nimi pracovať. Úplne, že paráda. A mňa to tak pozvalo aj do toho spojiť to ešte, alebo aj tie otázky vlastne smerujú, aby sme si vyjasnili v rámci tej reality aj to, že či to máme my v tej zóne nášho vplyvu, alebo kontroly, alebo že či na to máme dosah. Že či je to užitočné, že či riešime a popisujeme niečo, čo naozaj je tak vzdialené, že to my nevieme ovplyvniť, ale pustíme tam tú myseľ, aby nás odviedla od tej podstaty a nejako ohla tú realitu. Ty si dnes použila to slovíčko, že ohnúť realitu. Že mne tieto tri otázky v kombinácii s tým, že pozrime sa, že či je to naozaj to, že na čo mám ja dosah a že či nás to ešte posunie k cieľu, tak to je úplne že paráda. Ja som rada, že si teraz otvorila aj ten dosah, ten vplyv, alebo ja to niekedy nazývam aj, či to máme pod kontrolou. Hej, pretože častokrát nám tá realita ukáže stav, ktorý je nereálny, aby sme ho už opravili, ale aby sme možno aj na to stanovili ten cieľ. A tam je veľmi dobrá otázka, že čo z toho, čo teraz vidíme v rámci tej reality, vnímame, počujeme, deje sa nám, čo z toho máme pod kontrolou. A je to také paradoxné, alebo zaujímavé, že ľudská myseľ skôr má tendenciu inklinovať k tomu, čo nemáme pod kontrolou. Že sa zaoberáme vecami, ktoré opäť vytvárajú, ako keby nás pozývajú do tých ďalších epizód príbehov, ktoré sme možno zastavili pri pomenovaní reality. Ale to, čo nemáme pod kontrolou, nás často tak pozýva. Ja si myslím, že to súvisí s tým, že my to vnímame, že je to neznáme a že to môže vyvolávať určité alebo prinášať určité nebezpečenstvá, často iracionálne. Ale keď my dáme tú otázku týmu, čo z tohoto, čo tu teraz vidíme, milý tým, ja mám chuť tak teraz rozťahnuť ruky a povedať, tuto máme všetky tie reality, tie prvky tej reality, ktorú teraz žijeme v tom tíme, v tej firme a čo z toho máme pod kontrolou, nám veľmi pekne vyselektuje, na čo sa máme fokusovať a v podstate ten líder aj učí tých svojich členov toho tímu a tých spolupútnikov,
aby sa zamerali na to, čo môžu skutočne ovplyvniť. A ja mám taký príbeh s týmto, tiež sa mi to tak objavilo, že my keď sme, a spojitosti aj s tým, že keď sme sa zamerali na nejaký cieľ a mali sme realitu, mali sme cieľ a išli sme po tom cieli, tak aj tam vyskakovali určité príbehy a začínali tým, že čo keď toto nevíde a čo keď nám sa stane toto a toto. A je to regulérna úvaha do miery, pokiaľ sa na to pozeráme ako na potenciálne riziko, ktoré nás pozýva k riešeniu. Ale ak sa na to pozeráme ako na niečo, za čím vnímame strach a nemáme tendenciu to riešiť, ale len dávať na stôl ako potenciálnu hrozbu, tak myslím si, že tam by sme mohli to do určitej miery práve podrobiť toho mám, alebo nemám to pod kontrolou. Respektíve, aká je pravdepodobnosť, že to nastane. A tá moja otázka bola, keď toto nastalo, že som sa spýtala, do akej miery môže táto situácia nastať. A oni povedali, tak 4%. A ja som povedala, to je dosť. Čiže neznehodnocovať, že tí ľudia priniesli takéto videnie sveta, ale aj 4% môže byť dosť, pretože častokrát 1% rozhodne skúste dať na váhu, kde je rovnaké množstvo na váhu na pravej a ľavej strane, kde je rovnaké množstvo niečoho, skúste dať na jednu stranu pierko, tak možno, že to pierko závaží natoľko, že sa to preklopí na tú stranu, kde to pierko je a že to zvalcuje tú druhú stranu. Takže aj to pierko, aj tie 4% môžu mať váhu. A ja som sa vždy spýtala, aká je pravdepodobnosť, že to nastane. A oni, že teda je to 4%. A ja som sa spýtala, môžeme dneska preto niečo urobiť, aby to nenastalo. A to je práve tá zóna kontroly, pretože mi na to povedali, to si pamätám, vždy nastalo také ticho a povedali, že teraz preto nemôžeme urobiť nič. A ja som mala takú prúpovidku, no tak budeme sa tomu venovať potom, keď to nastane. A ja vždy som vnímala, ako tomu týmu odláhlo. Pretože nemá zmysel moja skúsenosť hovoriť, im to vytlkať z hlavy a presviečať ich a vy stále vidíte len čári mári a stále vidíte len hrozby a stále to vidíte čierne a stále len mi tu prinášate nejaké negatívne scenáre, ale aj to je ten popis reality. Oni to vidia tak, vy to vidíte, že môže tam niečo také nastať, tak ďalej s tým pracovať práve cez to, či máme alebo nemáme pod kontrolou a či to vieme alebo nevieme momentálne nejako ošetriť. A to je práve to, že vieme nachádzať aj možnosti toho, ako vieme prevenčne zabrániť tým scenárom. A ja som im už len mohla poďakovať, akí sú detailisti a ako vidia aj potenciálne riziká. A bolo úžasné, skutočne pre mňa to bola jedna z najsilnejších takých tých skúsenostných zážitkov, keď tí ľudia zareagovali spôsobom, že im odľahlo a že už sa k tomu nevracali. Dokonca som pozorovala, že pri niečom, keď vznikali nejaké ďalšie situácie, tak vyťahovali presne tento postup a že sa veľmi rýchlo tomu naučili. To je to presne možno, že pozrieť pod ten koberec imaginárny a zároveň som tam počula, že jedna taká pomôcka možno pre lídra alebo pre toho, kto nejak tú komunikáciu, možno iba ten jeden konkrétnu poradu alebo ten rozhovor vedie, je, že kde sa nachádzame na tej časovej osi. Lebo aj to som počula v tom príbehu, že pri popise reality by sme mali popisovať to, ako je to tu a teraz, čo vidíme. A ten líder si to môže kontrolovať, že či ten tím prináša príliš veľa vecí z minulosti, lebo tak ten život sa neustále vyvíja. Čiže to, čo bolo pred pol rokom, už dnes nemusí platiť a zároveň tieto strachy sú väčšinou v budúcnosti. Takže úplne krásne, bezpečne vlastne takto, ako to bol parádny návod, takže to si normálne pretočte, priatelia, a skúste si to overiť, či to bude fungovať aj vám. Vrátiť ten tím s pochopením, s prijatím, že aha, dobre, tak budeme sa tomu venovať. Ďakujem, že ste to zasvietili, že by sa niečo takéto mohlo stať a vrátiť naspäť do prítomnosti, že žijeme vlastne teraz.
ty si ocenila ten návod, ja zase oceňujem, jak si z toho vytiahla tú časovú os. Hej, pretože aj to je veľmi dobrá orientácia v priestore, že a to je to, čo, s čím súvisí aj tá realita. A to je, že ten líder potrebuje nielen počuť, čo hovoria mi tí ľudia, ale aj načúvať, čo za tým v podstate je. A je fajn to umiestniť do časovej linky, pretože keď ľudia prinášajú z minulosti nejakých kostlivcov a hovoria o tom, jak to nebude fungovať a jak to tu máme a nemáme, tak to je, že neskutočná pozvánka do stanovenia krásnych cieľov a neskutočná pozvánka k tomu, aby ten líder k tomu zaujal, k tej minulosti, také, že nie čelom vzad, ale čelom vpred, tú minulosť neznehodnotil, ale vnímal ju ako prvok, ktorý vstupuje do toho, čo vidí v realite a pozýva ho to určite aj pracovať s tou minulosťou, pretože tí ľudia sa mu nachádzajú v minulosti a možno sa tam až tak príliš ukotvili a to tak pozná aj tým, že povedia tí ľudia, my sme to vždy takto robili a to bolo dobré, hej. A to je práve pozvánka k tomu, že čo s tým urobí ten líder, ako s tým bude pracovať. A to je opäť to, čo sme hovorili na predposlednom, pred týmto podcastom, kedy sme hovorili, že ten líder v tomto bude sám, pretože zrejme bude jediný, ktorý v tom tíme vyzdvihne, že tá minulosť je taká, aká je a poďme s tým niečo urobiť. Ale ja vnímam, že to odhodlanie, ty si to nazvala odvahu toho lídra, ja tomu aj poviem, to vedomie si toho, že s tou minulosťou potrebuje pracovať, pozriem sa na ňu, ale pozvem k novým cieľom, znamená, že tí ľudia zrazu vedia, že je tu niekto, kto vie, kam kráča. A moja skúsenosť je, že byť v tomto pevný a neoblomný, aj keď sám, znamená, že sa otvorili dvere k tomu, že je koniec samoty a že tí ľudia sa k tomu pridajú, pretože keď ľudia cítia, že ten líder je skutočne v tom pevný a vie s tým pracovať, tak sa pridajú. A čo sa týka budúcnosti, ten môj príbeh o tých 4% sa možno viacej týkal tej budúcnosti v tomto prípade. A to je, že ľudia vidia to neznáme. A to je takéto riziko tých cieľov, že častokrát sú možno aj troška odvážne a možno ešte to nikdy nezažili, že niekto im povie také, že ideme za týmito cieľmi. A ono to môže vyvolávať ten pocit neznáma a môže to prinášať práve tie z neznáma strachy a obavy a potenciálne scenáre, že to nedopadne dobre. A ja tam mám jednu otázku, ktorá je taká troška tajná, sem tam ju vytiahnem aj na nejakých koučovaniach a mám takú spätnú väzbu, že keď mi tí ľudia rozprávajú o tom, čo sa všetko môže stať aj pri tom cieli, a ja to beriem, poďme to riešiť, ale dám im tam otázku, a aké to bude, čo keď to vyjde. A minule mi jeden povedal, že on teda dlho nad tým rozmýšľal, že čo spôsobilo, že začal nad tou svojou situáciou premýšľať inak a že mu prišlo, že som mu dala tú otázku, že čo keď to vyjde, že zrazu tú svoju myseľ nasmeroval na tie kroky, ktoré vedú k tomu, čo chce, nie tie kroky alebo tie odbočky z tej diaľnici na tých pomocných ulic, kde si postavil len stan a čakal, že či bude alebo nebude pršať, alebo že má defekt pichnutý, ale skutočne premýšľal nad tým, že čo keď to vyjde, a paradoxne aj tá realita zrazu dostala úplne iné obrysy. Keď sa na to pozeráme tou optikou, že čo keď to vyjde a tá realita tomu zodpovedá ako alebo nezodpovedá a ako tú realitu ja viem ohýbať smerom k tomu, aby som ten cieľ dosiahla. To je úplne krásne, to mi zase sa spojilo aj teda s tým cieľom z predchádzajúcej časti, že naozaj keď ten líder má úplne jasno v tom cieli, tak v rámci tej pravdivého popisu reality si môže povedať, že jednoducho ja som sa rozhodol, že to tak bude a je ľahšie sa prijíma potom aj tie popis toho, že čo možno momentálne nefunguje, pretože tamto presvedčenie dodá takéto palivo, že jednoducho
super, že sme to odhalili, že toto nefunguje, ale ideme hľadať riešenie. Takže mňa to tak teraz už vedie k jasnej správe. Takže... Mňa ešte k jednej technike. Tak neviem, ako to ideme vyriešiť. Dám takú pomocnú techniku a myslím si, že sme sa jej dotkli práve na tých schodoch. Ale ja ju tu tak pripomeniem, lebo ako nám to hovorili, že opakovanie je matka múdrosti. Ja myslím, že toto bola dobrá veta v škole. To bola výborná. Že opakovanie je matka múdrosti, aj keď sme sa tak zlostili na ňu. Ale myslím si, že táto veta je fajn. Sa opakujú veci, ktoré majú zmysel tak. A s jasným zámerom. Tak. Môže pomôcť tomu, kde sa ten tým nachádza, popisu reality aj na škále od 1 po 10. Ak je 10 ten žiaduci stav, alebo je to ten pomyselný cieľ, tak tá realita v podstate zodpovedá všetkým tým stupňom pod 10. A my sa môžeme toho týmu spýtať na stupnici od 1 po 10, kde sa nachádzame momentálne vzhľadom na ten cieľ. A tí ľudia, to je až fascinujúce, jak sú tam malé rozdiely. A ak sú tam, väčšinou sa krútia okolo jedného čísla. Hej? 6 a 7, 5, 5,5. Hej? Čiže krútia sa v rozmedzi, oscilujú okolo toho, že keď to spriemerujete, tak je to 6,3. Hej? Ale ak je tam rozdiel, že niekto povie 4, tak ja by som určite tomu venovala, keby všetci povedali 7 a niekto povie 4, tak by som venovala určite pozornosť, ako to myslí a čo mu chýba k tomu, aby to bolo 7. A už to vytvára tie dielčie ciele. Už to pomáha tomu, aby sme k tomu cieľu napredovali po tých malých krokoch. Pozýva nás to tej konzistentnosti a tomu checkpointu a tomu meraniu toho, či ideme alebo neideme k tomu cieľu a tomu kreovaniu tých postupných krokov, tomu budovaniu toho cieľa. Pretože ten cieľ sa neudeje len tým, že dáme nejaké bombastické nápady alebo nalejeme tam peniaze alebo zavoláme si nejakého externého gurua, ale on sa deje skutočne v tíme, keď ten tím vníma, že sa ide po jednotlivých krokoch, stupňoch a všetci sa na tom môžu podieľať. Napríklad aj tým, že popisujú tú realitu presne tak, aká je. Cez možno síto pravdivosti, cez síto toho, čo je dobré pre ten tím a cez síto užitočnosti pre všetkých. Tak to je krásna, jasná správa. Mne sa tam už ani nepýta doplniť nič iné, možno len to moje láskavé. A keď si to teraz takto zhrnula, tak tie 3 sitá pravdivosti, užitočnosti a dobra. A mne tam ešte ide, že naozaj buďte láskaví k sebe a k tomu cieľu, v ktorom máte úplne jasno. So zámerom, že všetko je v poriadku, takže úplne s ľahkosťou sa môžem pozrieť na tú realitu pravdivo taká, aká je. Pretože len tak sa vieme posunúť dopredu ďalej. A ja budem úderná. Škálujte. Preosievajte. A tá láskavosť k sebe samému, nedajte si zobrať svoj sen. Horsa do mapovania reality. Ďakujeme veľmi pekne. Počúvali ste Jasnú správu. Podcast o dobrom leadershipe z dielne Expert klubu. Viac o tvorcoch nájdete na adrese www.expertklub.com. Do počutia.